Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu. Toto bude také vyhodnotenie minulotýždňovej súťaže, ktorú som robil o let so mnou, respektíve o lety so mnou. Pod video ste dali 138 lajkov a keďže som povedal, že za každých 50 lajkov vám pridám ďalší let, tak vlastne dokopy to máme 5 letov, hej? Takže si spravíme teraz vyhodnotenie a zistíme, že kto z vás to vyhrá. Samozrejme tu máme aj notára, keďže sa tam pýtal jeden z vás, či sa losuje za účasti notára, tak samozrejme odpoveď znie áno. Takže Paži je tu za kamerou a všetko sleduje. Takže prebieha to bude tak, že na internete si otvoríme generátor náhodných čísiel. Pôvodne tam bolo pod videom 71 komentárov, ale ešte teraz na poslednú chvíľu sa niekto prihlásil, takže ak padne číslo 72, tak to bude ten posledný prihlásený, ktorého tu síce nemám zapísaného, ale chcem ešte ho pridať, nech má šancu aj on. Takže dáme si čísla od 1 do 72, dáme generovať a prvé číslo 21, druhé číslo 71, tretie číslo 59, štvrté 21, náhodou, to už sme mali, tak dáme ešte raz, 63 a posledné 2. OK, tak sa ideme pozrieť, že kto z vás vyhral. Číslo 2, bez jména a bez příjmení, takže nevieme kto, nejaký anonym. Potom ďalšie číslo bude 21. Márie Márešová. Potom 59. Scrollujeme, kde je 59? 59, Liana Sedláková, číslo 63, sa mi to zatvorilo, 63, Ivana Chrenková a číslo 71, I am bad player. Takže všetkým, ktorí vyhrali, gratulujem, teším sa na let s vami, dúfam, že sa vidíme čo najskôr. A tí, čo nevyhrali, čo nemali toľko šťastia, vôbec nevadí. Určite bude ďalšia takáto súťaž, určite budete mať ďalšiu šancu. Ja vám každopádne veľmi ďakujem, že ste sa účastnili. A mala táto súťaž veľmi pozitívne ohlasy, takže ma to veľmi tešilo. A určite teda bude ďalšia šanca. Takže vidíme sa na budúce a majte sa pekne. Čaute. No a všetkým prajem šťastné Vianoce, veľa darčekov a šťastný nový rok. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. Pod videom sa taktiež objavil komentár, že či bude repríza televízie Markíza. Pod videom sa taktiež objavil komentár, že či budú výsledky hlasovania overené notárom. A ja som ten notár a preto overujem výsledky hlasovania a všetky sú správne, viercovia sú správni. Určite sa teším z toho aj ja. Takže vidíme sa v ďalšom notárskom posedení. Dneska je 22. decembra a Vianoce sa blížia o 2 dní. Takže tak, keby ste náhodou neviete, ale nie. A je 4. adventný týždeň, ak neviete ešte dokonca.